Teraz ale Klapka, idete. byť či nebyť. Kto mi odpovie? Čo šlachti ducha viac? Či trpne znášať? Šípy, strely a šípy. Zlostné šťasteny? A či pozdvihnúť zbraň proti moru bied a násilne odvolať? Umrieť a spať. Nič viac. Počkajte, a nič viac. Ty drž piču, učenec, teba sa nikto nepýta. Teraz musíš držať piču a počúvať. A dúfať, že tým spánkom sa končí vôľa srdc. A vôľa srdc tam. Teraz môžeš hovoriť. A stovky hrôz? Čo sú nám súdené? Tak umrieť a spať. Či je v tom meta našich túžení?